V prvé klietke vidíme, že je to velký, svetlý, strieborný. Získal čestnú cenu. Je to pekný typ. Môžeme ísť ďalej. Sú tu 4 kusy v klietkách. Sú dobré, pekné. Nasleduje tu od 92 činčila veľká. Tiež pekné, rastové. Ako sú staré asi? To je ročné. Na výstavu sa používajú ako ročné. Do roka. Skrátka, do roka. Ročné kusy. Je to pekné. Viedenský modrý by to mal byť. Tieto dva kusy na 97-98. Nesvietí veľmi slnko? Nie, výborné, v pohode. Tu sú otočené, tak musím to. Tento na 99 je novozelandský červený. Takýto ryšavý? Áno, červený, špecifická farba pre neho. Pekný, rastové. Kalifornský čierny. Kalifornský čierny? Áno. Čierny, pola uši, pola... Aha. Labiek, chvostíko. Čiže aj farba oči má byť takáto, áno? Áno. Taká bela sa. Ono je už aj kalifornský biely, tak preto to spravili, že je to kalifornský čierny. Liptovský lisko. Tak to je náš. Náš slovenský. České Castorexe, krátkosrsté plemeno. To je obľúbený zajko toto. No. To sú ešte Castorex. To sú samičky, to sú ešte Castorexky. Rys. Králik Rys na 110, 111. Holandský čierny 112. To aj vo filmoch ho dávajú. No, vždy. Dvojfarebný, špecifické znaky, pekné. To je čestná cena. Tento maličký to je zákrstný divo sfarbený. Tento tu. Aj smutný, nielen zákrstný. No, však je zákrstný, smutný. To je odužená. To je Japonec, to je čestná cena. Japonec sa volá? Áno, japanovitý, japonský. To podľa čoho sa určuje? Podľa farebnej škály tie pásy. Aha. Čiže tu je 117. To je to isté činčila malá. Čiže tu máme 114. To sú... Tu je ten japanovitý ďalší malý, nakreslý. 120 jednotka, Riz Rex. Ano. Špecifická kresba a krátka srst. Sa odlišujú od tých rexov, s dlhšou srstou, tieto sú s kratšou srstou. 122. 122. Však to je tiež ten Riz Rex. Japonský. Tiež Japonec. Zakrslep Castorex je tuto ďalej. 126, 125 zakrslep Castorex. Fú, to aké očiská. No. Hotocký, tu je víťaz výstavy, Hotocký. Hotocký? Áno, králik. Špecifické znaky, čierne obočí okolo očí. Pekný, jeden druhý. Hermelín červenoký. Tieto vegetáty sú hermelíny? Áno, tie majú dlhšiu srdček. Akože. A zákoslý divo sfarbený. To je ešte činčí, ten
činčila velká.